Pozdravujem. Dnešná téma dnešného videa je aktívny versus pasívny príjem. A hneď od začiatku vám poviem samozrejme, že som si prešiel jednou aj druhou stranou a viem, čo je to z aktívneho príjmu dostať sa na pasívny alebo na niekoľko druhov pasívneho príjmu. Poďme si to v dnešnom videu rozobrať, pretože je to naozaj téma, ktorá rezonuje, o ktorej sa dneska veľmi veľa hovorí na rôznych podcastoch, na rôznych školeniach. A poďme sa na to pozrieť, či je to také jednoduché, ako sa hovorí, alebo to vôbec také jednoduché nie je. Určite ten prvý fakt, ktorý by som chcel zdôrazniť, je to, že ten pasívny príjem sa dosahuje rôznymi spôsobmi, samozrejme, a väčšina z tých spôsobov si vyžaduje v podstate nejaké veľké počiatočné investície, pretože veľa ľudí na Slovensku pozná pasívny príjem ako vlastne 10 bytov a žijem z nájmov z tých bytov, ale samozrejme na to, aby človek tých 10 bytov získal, tak musí preto niečo samozrejme urobiť a nie málo, pretože 10 bytov dneska má obrovskú hodnotu a človek si ich nemôže len tak dovoliť kúpiť a ak sa mu to nejak podarí cez hypotéky a tak ďalej, tak v podstate ich dlhodobo spláca a o nejakom pasívnom príjme sa bavíme veľmi ťažko alebo až o niekoľko desiatok rokov, kedy už ten človek bude naozaj aj o niekoľko desiatok rokov starší. Druhá taká možnosť sú rôzne finančné veci, či už sú to rôzne ETF alebo rôzne akcie, samozrejme sám viem, o čom hovorím, roky sa tomu tiež troška venujem. Čiže človek potrebuje tiež nahromadiť určitý kapitál, aby dostával nejaké dividendy alebo aby mohol postupne odpredávať svoje pozície. A tu si to taktiež vyžaduje obrovský kapitál a nemôže to dneska každý, kto pozera toto video, len tak začať, pretože kým reálne z toho bude mať nejaký pasívny príjem, keď začne investovať 100, 200, 300 eur mesačne, tak tu sa bavíme o horizonte 25 až 30 rokov, kedy reálne bude môcť z toho žiť a nebude musieť chodiť do práce alebo čakať na dôchodok. Takže priatelia, to je ten pasívny príjem. Samozrejme, najväčšia bomba pasívneho príjmu je sieťový marketing, o ktorom vám dneska budem hovoriť. Ale ešte predtým, aby som sa dostal k tomu vášmu aktívnemu príjmu, pretože dneska naozaj 95% ľudí rieši aktívny príjem a v tom aktívnom príjme samozrejme sa môžeme baviť o tom, aké sú výhody a nevýhody aktívneho príjmu. Určite vám musím povedať, že nevýhoda aktívneho príjmu je, že človek je platený za hodinu, vymieňa svoj čas za určitý peniaz, môžem tomu tak povedať a každý to považuje za nejakú tú istotu, pretože mu v určitý deň na účet pipne nejaká suma. Vie, čo preto musí urobiť, vie, koľko musí hodín preto odsedieť v práci. Ale priatelia, čo keby vám zajtra povedali, že vaša práca je u konca, že vás prepúšťame, musíte si hľadať hneď novú prácu, máte nejaké pasíva, viete, teda aktíva, viete o niečom, čo by vám v podstate zabezpečilo aspoň rok, že by ste teda mohol byť doma alebo niečo podobné. Ste na to pripravení, že tá práca jedného dňa nemusí byť? Sme pripravení na to, že vašu prácu môže veľmi rýchlo vystriedať umelá inteligencia. Poviem príklad, ste programátor a zrazu zistíme, že tú vašu prácu urobí umelá inteligencia oveľa rýchlejšie, alebo ste začínajúci právnik a dá sa povedať v Amerike už veľmi veľa právnických firiem externých vymenila AI a tak ďalej a tak ďalej. Alebo ste tak vodič taxislužby a už dneska viete, že sa chystá autonómne riadenie, ktoré už sa skúša aj v Bratislave. A čo keď dajme tomu, a to je takmer isté, že o 2-3 roky to tu bude a jednoducho taxikárov, nevrajím, že nebude nikto, ale bude ich podstatne menej, ak vôbec nejaký. Neskôr sa to premietne potom do vodičov, rôznych profesionálnych vodičov, rôznych dodáviek, rôznych UPS-iek, rôznych kurierských služieb, rôznych neskôršie kamionovej dopravy, prípadne autobusovej dopravy a naozaj reálne sa môže stať, že vaše zamestnanie v priebehu najbližších 5 rokoch jednoducho možno ani nebude existovať. Hej. Taktiež sú to rôzne pozície v skladoch, pretože naozaj AI, roboty alebo humanoidy, ktoré dneska sa pracujú a vyvíjajú a ktoré dneska veľké firmy nakupujú, odvedú veľký kus práce za nás. Rôzne linky v rôznych automobilkách sa plne modernizujú a dá sa povedať automatizujú a čoraz viacej ľudí bude prichádzať o prácu, priatelia. A keď sa bavíme o tom, že by ste o tú prácu prišli vy, máte nejaký plán B, máte nejaké riešenie? Priatelia, hľadať ho potom, keď sa to už stane, je veľmi neskoro a preto by som bol veľmi rád, keby si toto video dopozerali do konca, pretože sám som bol v štátnej správe. Moja práca, dajme tomu, nie že bola náhradená AI alebo humanoidom, ale proste cítil som, že som tam na nejakom finančnom strope, že sa neviem kariérne posunúť z roka na rok a že keď chcem zarobiť dvojnásobok toho, čo zarábam, že je to prakticky nemožné, alebo možno o 10 rokov, že z tej výplaty, ktorú aktuálne mám, si krásny rodinný dom, nepostavím a športový automat nebudem, tak som sa rozhodol robiť niečo bokom, robiť niečo popri a tvoriť a vytvárať si tzv. Pasívny príjem, priateľia.
A k tomu pasívnemu príjmu, pravda o pasívnom príjme, priatelia, a je to taký nejaký mýtus, že v podstate človek niečo robí, leží na pláži, pozerá do počítača, vytvára tam niečo a peniaze za chvíľu začnú chodiť na účet. A z mojich skúseností, a musím povedať, že už naozaj prakticky 18 rokov reálne pomáham ľuďom tvoriť pasívne príjmy, a ako aj sebe, aj ostatným, tak vysvetľujem a hovorím im, priatelia, aby sme si povedali na rovinu, pretože pravda je tá, že pokiaľ chcem vybudovať pasívny príjem napríklad sieťovom marketingu, tak je to minimálne 1 až 3, u niekoho až 5 rokov konzistentnej systematickej práce. Nie je to proste otázka 2-3 mesiacov a potom sú to peniaze bez konca. Čo znamená 1 až 5 rokov systematickej a kontinuálnej práce, priatelia, o tom by sme sa tiež vedeli baviť, pretože reálne si to možno málo kto vie predstaviť a v sieťovom marketingu je to naozaj unikátne, naozaj doslova unikátne podnikanie, kde v konečnom dôsledku môžete nadobudnúť obrovský pasívny príjem, pretože pre vás môže robiť 10, 20, ale aj 200 ľudí, aj 2000 ľudí a to znamená, keby každý z tých 2000 ľudí len hodinu robil prostredníctvom sieťového marketingu, išiel niekde na predajku, robil nejakú prezentáciu a tí ľudia sú pod vami, tak sa pod vami v ten deň odrobilo 2000 hodín, priatelia. A to už je čo povedať, pretože či ste bol živnostník, či ste bol štátny zamestnanec alebo zamestnanec, tak ste denne mohol odrobiť tak 10, 12, nech preženiem 16 hodín, aj to sa nedá dlhodobo robiť, ale v sieťovom marketingu môžete odrobiť denne aj niekoľko tisíc hodín, pokiaľ sa mu budete venovať slušne, seriózne, budete mať ten správny sieťový marketing, ale hlavne budete na sebe pracovať a necháte si poradiť. Hej, a tu sa už dostávame do bodu číslo 1, kde v konečnom dôsledku veľa ľudí má prehnané očakávania, chceli by veľké peniaze a nie sú ochotní v podstate robiť veci, ktoré sa im povedia. Hej, a to zaváži, pretože v sieťovom marketingu nepotrebujete dať na začiatku obrovské peniaze ako na kúpu bytu alebo obrovského akciového portfólia a v sieťovom marketingu na začiatku potrebujete zainvestovať svoj čas a potom ochotu sa učiť, meniť svoje myslenie, meniť svoje návyky zamestnanca za podnikateľské návyky a to chvíľočku trvá, priatelia. Hej. A na rovinu vám môžem povedať, že na tom začiatku investovať hodinku, dve denne po dobu večera alebo cez víkendy a tak ďalej. Priatelia, ten čas, tie 3 až 5 rokov, ako som spomínal, utečie, či ten sieťový marketing robiť budete alebo nie. Ani sa nenazdáte. Najviac to vidno, pokiaľ máte malé deti a vidíte, ako rastú, nastúpili do škôlky, zrazu nastupujú do školy, nedávno nastúpil do školy, už je piatak. Čiže ten čas vám ubehne tak či onak. Tak prečo si nevytvoriť nejaký pasívny príjem? Prečo si neurobiť nejaké zadné dvierka? Prečo neriešiť to, že tá moja práca do budúcna môže byť nahraditeľná? Alebo proste možno, že vyhorím, nebude sa mi chcieť, alebo môžem mať zdravotný problém, ale určite v momente, keď vládzem, keď sa mi aktuálne dá, tak človek by mal do istej miery naozaj si vytvoriť minimálne na ten dôchodok, ktorý na tom Slovensku nevieme, aký bude, mal vytvoriť nejaký pasívny príjem a napríklad, ak nemám tie peniaze na tie byty, na tie akcie, na tú ťažbu kryptomien alebo proste rôzne iné veci, ktoré pasívne príjmy ponúkajú, tak čo môžem na začiatku investovať určite každý z vás je nejakú hodinku, dve denne a ochotu sa učiť a zmeniť a myslenie a veci s tým spojené. Určite, keď si tak zoberiem, čas si nájsť je bod číslo 1, bod číslo 2 je ochota sa meniť. To znamená, musíte si naozaj pozrieť nejakú literatúru, dostanete nejaké knihy, sponzori vám povedia, čo by ste mali čítať, ako by ste mali myslieť, aby sa jednoducho tieto veci vyriešili, aby ste sa na tú vec pozerali troška inak a potom jednoducho ten obchod bude prosperovať, priateľa. Ak máte ten sieťový marketing správny a k tomu smeruje videá, ktoré robím predtým, aby ste si vybrali ten správny sieťový marketing a našli ste sa v ňom, vyskúšali ste si tie produkty, sú vám tie produkty dobré a vhodné, tak priateľia, potom je čas nehrať sa s tým, potom je čas naozaj začať konzistentne pracovať. Pretože ja som povedal, že je to 1 až 5 rokov konzistentnej práce. Ako náhle človek pracuje 3 až 5 mesiacov a potom si dá 2 mesiace pauzu, tak konzistentnosť sa strátila a všetko, čo ste predtým vybudovali za tie 2 mesiace, zase odíde. Hej, a toto si treba uvedomiť, že jednoducho tá konzistencia je neskutočne kľúčové dôležitá, pretože je to v každej jednej práci, priatelia. Pokiaľ naozaj 2 mesiace do práce neprídete, čo vám príde na výplatu? Neprepustia vás? Určite vás vyhodia a v podstate o 2 mesiace vás tam už nikto nečaká. Alebo starám sa o svoju postavu, naozaj držím rôzne diety, alebo správam sa k svojmu telu úplne ukážkovo, jem samé super produkty,
cvičím, behám, proste udržujem sa, mám minimum tuku, ale potom sa na 2 mesiace absolútne na seba vykašlem. Začnem jesť úplne čo uvidím, na čo nájdem, prestanem behať, prestanem cvičiť a povedzte mi, že o 2 mesiace alebo o 3 mesiace bude to telo tak ako predtým, hej. Dokáže to telo za tie 3 mesiace nabrať celkom slušné kilogramy a nabere samozrejme nie krásnych svalov vyrysovaných, ale naberie tuk a stratíme kondíciu. Čiže je veľmi dôležité si teda dať na papier a vedieť, prečo to robím, mať tzv. Vnútornú motiváciu a vedieť, že si ten život chcem zmeniť. Nikto vám nekáže odísť z práce, čo je obrovská, naozaj obrovská výhoda v sieťovom marketingu, lebo ten pasívny príjem môžete tvoriť a popri tom chodíte do práce, máte tzv. Tie istoty, ale popri tom budujem tie vedľajšie dvierka alebo zadné dvierka. A samozrejme človek, nikomu nedoporučujem odísť z práce zo dňa na deň, ale naozaj na to, aby ten človek odišiel z práce, tak potrebuje v tom sieťovom marketingu rok, dva, tri systematicky a pravidelne robiť a jednoducho potom na určití ľudia z vás a 100% budú môcť odísť, záleží ako si veríte, a koľko zarábate, aké máte výdavky, aké máte za sebou, koľko máte doma povinnosti alebo záväzkov a tak ďalej, ale samozrejme niekto to urobí, niekto to neurobí, ale o tomto sa dneska tu nechcem rozprávať, ale v podstate ten pasívny príjem si treba budovať vtedy, keď chodím do tej práce, keď mám nejaké tie istoty, keď mám nejaký ten príjem, keď sa mi darí ako tak a aby potom, keď sa mi náhodou dariť nebude, keď príde tá výmena, keď príde tá prepustenie, alebo keď príde ten v podstate nejaké zdravotné ochorenie alebo niečo podobné, aby som už potom ten pasívny príjem mal. Ak to zdravotné ochorenie nepríde, alebo ak to prepustenie nepríde, tak samozrejme, ak ten pasívny príjem prerastie ten váš aktívny príjem, to je ten ideálny stav, tak potom ten človek jednoducho získa slobodu a bude chodiť do práce, kedy chce, alebo či vôbec chce, alebo bude robiť sieťový marketing na full time, priatelia. Ja naozaj robím na tomto YouTube kanáli všetko preto, aby ste sa jednoducho naučili ten sieťový marketing robiť. Ale uvedomte si to, čo som hovoril, aj ten bod číslo 2 bolo, bod 1 bol čas a bod číslo 2 je ochota sa meniť. Ak vám váš sponzor, váš manažér, váš získateľ povie, že si máte prečítať tieto dve knihy, tak priatelia, čítať dve knihy nemôžete 3, 4, 5, 6 mesiacov, pretože vtedy ten človek vidí, čo vás registroval, že jednoducho nemáte tú chuť sa zmeniť, nemáte tú vnútornú motiváciu v sebe a že proste naozaj tie istoty sú vám súdené, ako sa povie, a budete chodiť do tej práce aj ďalších 20 rokov. Takže ochota sa meniť, čítať, splniť nejaké úlohy a proste splniť ich na čas, pýtať sa čo ďalej, takto si človek predstavuje spoluprácu s novým budúcim človekom, ktorý chce byť finančne a časovo slobodný. Týmto videom naozaj som vám chcel tak troška objasniť, že v podstate je aktívny a je pasívny príjem a ten pasívny príjem by sa mal získavať v čase, kým je ešte aktívny príjem a naozaj by som si mal nájsť ten správny sieťový marketing, pokiaľ nemám iné možnosti finančné, že by som si ten pasívny príjem vytvoril rôznymi bitmi, akciami alebo niečím podobným. Ale sieťový marketing je unikát aj v tom, že aj ja som sieťový marketing naozaj veľmi, veľmi aktívne riešil prvých 12 rokov, dajme tomu, že nič iné ma nezaujímalo, len toto, nepozeral som sa doľava ani doprava, ale potom, keď v tom sieťovom marketingu tie peniaze zarobíte a máte ich, ako sa povie, nadbytok, nedokážete to utratiť bežne, tak samozrejme vznikajú vám potom prebytky a tieto aj vy investujete a vtedy sa začínate zaujímať aj o, ja neviem, ETF, akcie, byty a tieto podobné veci. Samozrejme i ja som nejaké tieto veci nadobudol a mám potom niekoľko tých pasívnych príjmov, ale chcem vám poradiť, nerobte to na začiatku, nevenujte sa na začiatku 5 zajacom na lúke, pretože 5 zajacov na lúke nikdy naraz nechytíte. Hej, tak je dôležité najskôr si vybudovať ten pasívny príjem v tom sieťovom marketingu a následne, keď ten sieťový marketing je naozaj silný, keď ten sieťový marketing vám ponúka minimálne 5-ciferné čísla mesačne, tak potom sa môžem troška opýtať, sústrediť alebo si jednoducho nechať poradiť, ako získať ďalšie druhy pasívneho príjmu, priateľia. A verte mi, je to reálne, začínal som v 26 rokoch, nemal som výnimočné kontakty, nemal som žiadne obchodné skúsenosti, nikdy predtým som nikomu nič nepredával, ak si odmyslím včiely med, ktorý sa ani veľmi nepredáva, ľudia za vami chodia preň, takže tam není nejaké promo alebo niečo podobné. Všetko som sa naučil z literatúry. Niekedy vám možno najbližšie ukážem svoju knižnicu, kde v podstate môžete nájsť dneska možno 80, 90, možno aj 100 titulov, prevažne o podnikaní, o sieťovom marketingu, rôzne životopisy, ktoré som prečítal niektoré aj niekoľkokrát, len preto, aby som sa posunul. A priatelia, nikto nikdy mi tie knihy čítať nekázal. Nikto mi doslova ani žiadnu knihu, pokiaľ si pamätám, nekúpil, nedaroval a nepovedal, že mám nejaký čas na to, aby som ju prečítal. Jednoducho sám som iniciatívne chcel a cítil, že pokiaľ chcem
viesť nejaký väčší tým ľudí a pokiaľ chcete naozaj väčší pasívny príjem a byť časovo a finančne slobodný, potrebujete viesť väčší tým ľudí, tak potrebujete byť pre tých ľudí vzorom, inšpiráciou, potrebujete byť vizionár, človek, ktorý im naozaj má čo odovzdať, človek, ktorý prečítal nie o jednu knihu viac ako váš človek, ktorého ste registrovali nedávno, ale človek, ktorý je niekoľko desiatok kníh pred vami. A samozrejme, keď ten človek tie knihy číta, nie je to zaručený patent na úspech, ale ak tie veci, ktoré sa v tých knihách dozvie, jednoducho začne dávať proste do praxe a bude tam jednoducho meniť tie veci, ktoré v tých knihách hovoria, aby ste zmenili, tak neexistuje, že človek, keď prečíta 100 kníh o sieťovom marketingu a tak ďalej, že sa nedokáže zmeniť. Hej. Jednoducho, ak to bude uplatňovať, tak jednoducho tie výsledky prídu a ten človek bude inšpiratívnym, bude vizionár, bude mať výsledky a jednoducho nenechá to ľadové ani to okolie. Samozrejme tá téma potom ochota sa meniť nie len čo sa týka myslenia a čo sa týka vzdelávania, ale tá tretia fáza taká, ktorá to je, tak ešte možno, že narážame na veľakrát na tom, čo si pomyslia o vás ľudia, že ste zrazu začali robiť niečo iné, niektorí ľudia vás odmietnú a tak ďalej, na toto budeme robiť možno špeciálne video, ale v podstate musíme si na to zvyknúť, že to jednoducho k sieťovému marketingu patrí. Každé nie vás posúva bližšie k vášmu úspechu. Čím viac nie, tým viac áno a tým pádom viacej spolupracovníkov alebo samospotrebiteľov a jednoducho konečný cieľ sa blíži. Hej. Takže máme čas, ktorý potrebujeme investovať, máme ochotu sa meniť, ktorú v podstate získavame tým, že si čítame rôzne knihy, navštívujeme rôzne semináre a potom sme ochotní akceptovať to, že okolie, niektorí možno najbližší, alebo ľudia, ktorí v podstate možno, že ani nejak nevnímate, alebo vám na nich až tak extra nezáleží, pretože reálne, keby ste potrebovali požičať 5000 eur, tak vám nepožičajú, tak vám musí prestať byť záležať na ich názore, že vlastne čo robíte, ako robíte a tak ďalej. Takže priatelia, rozlúčim sa s vami v tomto videu, naozaj budem rád, ak mi napíšete do komentára, či už máte nejaký pasívny príjem, či ste už niečo vybudovali, či vám tieto videá naozaj niečo dávajú. Ak sa samozrejme vyjadrite, budem veľmi rád a veľmi to pomôže aj k progresu tomuto YouTube kanálu, aby to videlo čoraz viacej ľudí. A ak sa nechcete vyjadriť, ak mi tam zanecháte aspoň 3 nuly, tak bude to znak pre mňa, že ste to video dopozerali do konca. A pokiaľ tento kanál ešte neodoberáte, pretože keď pozerám, tak 80% z vás, ktorí pozriete tie videá, tento kanál neodoberáte, tak budem veľmi rád, keď budete odoberať. A naozaj, pokiaľ už nejaký sieťový marketing robíte, tak na tomto kanáli máte 30-40 naozaj si myslím hodnotných videí z praxe, pretože naozaj ani ja nie som teoretik, roky to robím, pomohol som viacerým ľuďom a pomáham ďalej a verím, že šírim dobré meno sieťového marketingu na Slovensku a verím, že v tom budem pokračovať ďalšie roky, hoci naozaj reálne ten človek ten pasívny príjem má aj z niekoľkých zdrojov, ale naozaj ma to baví a preto aj ten kanál robím, tak budem rád, ak budete odoberať a pokiaľ ma budete motivovať ďalej v tejto práci tým, že dáte nejaký ten like, nejaký ten odber a prípadne nejaký ten komentár. Ešte raz ďakujem a vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa krásne, dovidenia.